Nie, váš čas nestojí za to, aby ste vôbec venovali pozretiu sa toho vychýreného Baby Girl z Nicole Kidman. Ja som sa dlho tak nehambila. Takže ak máte voľný večer, toto je jeden z filmov erotických thrillerov, ktoré naozaj neodporúčam mať ďaleko od toho, aby bol vzrušujúci. Neviem, čo sa stalo v Matrixe, asi substancia so starnúcou hviezdou, ktorú zahrala, možno aj za ňu práve dostala Zlatý globus Demi Moore a bola naozaj že ocenená za to, akým spôsobom zahrala. Ja som bola na filmovom festivale v Košiciach práve na premiére Substancie pre slovenský a český trh. Bolo to nechutné, bolo mi zle z toho. Naozaj snažila som sa to brať ako humor, ale už je to, čo to je. Snažilo sa to teda aspoň nejakú myšlienku odovzdať, ale akú myšlienku chcela odovzdať Baby Girl, aké je to nechať sa drezurovať ako pes a taká nejaká veľmi chybná a nechutná transformácia príbehu Anny Kareninej, velikána literatúry Tolstého, tak toto je vlastne to, čo máme. Ešte k tomu vianočné obdobie uvedenie 24